Že na prírodzene. Že toto si vložím teda na nožičky, aby s nimi nekýval, hej? Tak, no, tak. Dobre. A môžeš to aj hladkať, aby ťa to ukludnilo. Jak psička. Idem si hladkať. Lappat, či ako? No, lapet. Lapet, dobre, v pohode. Dobre, čiže vítame našich hostky, pani doktorku Mirku Jurákovú a Patriciu Machálkovú. Ďakujeme. Čiže prečo sme sa tu zišli? Strašne radi by sme nám najskôr porozprávali vlastne o tom, čo sa túto slečne podarilo dosiahnuť. Povedz nám vlastne, že prečo sme sa tu zišli. Prečo sme ťa oslovili, alebo ako sme sa vôbec my takto traja dali dohromady. Je celku zaujímavé, to by mohlo ľudí zaujímať. Takže v máji som vlastne začala svoju cestu, ktorá sa nazýva Stezka Českem. Je to 2150 km po hraniciach Českej republiky. A vlastne trvalo mi to 72 dní s tým, že som sa snažila vyzbierať peniaze pre neurologickú detskú kliniku v Bratislave. A teda ten základ toho je, teda, že mi pred 2 rokmi bola diagnostikovaná roztrúsená skleróza a chcela som iba ľuďom ukázať, že to nie je koniec sveta. Že sa dá s tým jednoducho ďalej žiť. Že primárna vec je akože tá neskutočná motivácia, ktorá z toho celého ide. Preto som si nejakým spôsobom dovolil ťa osloviť, aby sme niečo takéto mohli spolu natočiť alebo povedať vlastne tým ľuďom, že jednoducho tak, jak si povedal, že vlastne v prípade, že sa niečo takéto udeje, že jednoducho svet nekončí a že to proste funguje ďalej. A ja si pamätám, že my sme za tebou vlastne do tých Čiech dobehli, že si mala možnosť postretávať strašne veľa zaujímavých ľudí, proste nadobudnúť strašne príjemné kamarátstva. Tak ja neviem, len tak okrajovo nám skús porozprávať také nejaké dobré zážitky proste, že čo si odtiaľ priniesla. No, tých bolo veľmi veľa. Dobré zážitky. No, hlavne som sa presvedčila o tom, že naozaj dobrí ľudia stále existujú. Že to bolo také príjemné prekvapenie pre mňa, keďže žijeme v takom uponáhlanom, divokom svete, že stále tí ľudia si dokážu nájsť čas na to, aby vám pomohli, keď potrebujete. Takže to bolo veľmi príjemné. A zistenie a samozrejme nové priateľstvá, keďže tam stretnete strašne veľa ľudí, ktorí idú tento trek. Tak som spoznala veľmi veľa ľudí, nielen tí, ktorí mi pomohli, ale ktorí so mnou išli niekoľko dní alebo aj mesiac, takže to bolo tiež super a tých zážitkov je hrozne veľa. No, tak to je také... Najkrajší zážitok bol asi, keď sme vyšli na Snežku a išli sme tam vlastne o 3 ráno na východ slnka. To je pre mňa také, že som si to asi najviac užila, čo sa týka takého toho kroku. Tak to by mal vlastne dodatočne záujem, však ty vlastne funguješ aj na tých sociálnych sieťach, čiže ty si tam mala, aspoň ja som to potom tak intenzívne začal sledovať. Keď som sa vlastne o tom dozvedel, že som mala strašne veľa krásnych obrázkov, naozaj akože z tých rôznych miest, čo si proste pochodila. Jediná škoda, čo som zabudol, poprosiť ťa doniesť tie tvoje botičky. Ešte ti zostali? Stále ich používam. Ale nie, akože oni boli super, lebo to keby ste videli, tak pozrite si fotky, odporúčam. Hej, mám to tam celé dokumentované. Totálne vyšlapané, normálne prederavené, takže akože pecka. Ja keď som to videl vlastne, keď si ukončila tú stezku, tak akože na tom som sa akože neskutočne pobavil. A tej pani si už stihla napísať, čo ťa tak prichýlila, tak večer, taká tá staršia, čo si mi spomínala? Aha, nie, ale mám rozpísaný list. Čiže áno, zapamätala som si adresu a je to v procese toho. Čiže už je to na ceste, hej? Áno. No tak super, v pohodičke. Dobre, čiže a čo sa týka vlastne tej kliniky, podarilo sa ti vyzbierať to, čo si potrebovala, alebo ako to celé dopadlo, ako to tam vnímali, ako zareagovala nemocnica na to? Bolo to takmer 11 000 eur, čo sa podarilo ľuďom vyzbierať. Čiže super. Takže bolo to výborné, pretože na túto kliniku neurologickú konkrétne sa ľudia moc nezbierajú. Väčšinou to je onkológia, dajme tomu, alebo všeobecne nejako. Čiže škoda, ale... Je to škoda, lebo tam tie decká naozaj potrebujú veľmi veľa. Nie len peňazí, ale aj tej pozornosti a počas celého života. Čiže nie je to také, že zrazu sa vyliečia. Áno.
Takže sa veľmi potešili, aj sme zostali vlastne v kontakte aj s vedením a tak, takže sa teším, že... No tak super, čiže udržujete priateľské... Áno, bola som sa tam už 2-krát pozrieť aj na tú zrekonštruovanú kliniku, tak sa z toho teším. Super, hej? Čiže pomohlo, už sa aj podarilo niečo zrekonštruovať, hej, medzičasom? Áno, oni vlastne to dopredu kúpili s tým, že už videli na Doniu, koľko tých peniažkov sa tam vyzbieralo a potom vlastne spätne, keď sme im ich darovali, tak sa to vlastne naspäť vypláca, takže... No tak výborne, pohode. Áno, vlastne teraz by som možno, že zapil do toho teba, lebo však vlastne my sa tiež nepoznáme až tak dlho, vlastne však my sme sa kedy stretli? My sme sa prvýkrát stretli tento rok na kongrese. Na kongrese, sme mali stánky hneď vedľa seba, tak sme nejakým spôsobom začali komunikovať a akože mňa to, čomu sa vy z NIDu venujete vlastne, tak je to také akože veľmi zaujímavé, však vlastne ty povieš potom bližšie, že o čo ide a vlastne ja som ťa oslovil, keď som išiel vtedy za Paťou, že proste tak narýchlo sa to celé nejako manažovalo a že či by si proste do toho nešla, takže vlastne my sme poslali tebe tu. Ani sme nevedeli vlastne tú vysnenú prikryvku. Áno. A dobre sa spáva pod ňou? Výborne. Si zaťažená, hej? No teraz. Ja hlavne, keď som sa vrátila, tak ja som si pod ňou spávala takmer non-stop. Akože aj som si pozerala tie odporúčania, že trebalo by pomaly, ale mne sa pod ňou hneď úžasne spalo, takže ja som pod ňou spala asi 2 týždne v kuse. Čože dobré, lebo máte asi očividne dobre nastavený pre klientov ten váhový limit, lebo však ty si mi vtedy volala, že mám zistiť proste váhu, či čo si to po mne chcela vlastne? V podstate áno. V podstate veľmi dôležité na to je správna váha, správna hmotnosť tej prikryvky, lebo každého ten nervový systém je úplne iný. My ako jediný na svete máme práve preto dotazník, ktorý je na našej stránke, ktorý keď si vyklikáš, tak hneď pod dotazníkom ti vlastne vidia, aká tá prikryvka je vhodná, lebo paušálne odporúčania pri záťažových prikryvkách sú, že 10% hmotnosti tela, čo teda neviem, či tebe vyšlo, možno niekedy to niekomu vyjde, ale nie je to štandardom. Naozaj tým, že spolupracujeme s veľa ľuďmi, tak vidíme, že závisí to hlavne od toho, ako tí ľudia vnímajú dotyk, tlak, ako majú narušené propriocepciu, čo je vlastne také vnímanie tela v priestore. A na základe toho vyjde. Naozaj máme skúsenosti, že drobné 40-kilové ženy majú 9-kilové prikryvky a zase naopak veľkí 90-kiloví don't-touch muži majú 4-kilové prikryvky. Čiže keď tá hmotnosť je správna a to, že máme odporúčania, áno, máme odporúčania, že postupné zvykanie, ale skôr je to kvôli tomu, že tlak je niečo, na čo dneska nie sme zvyknutí. Dnes naozaj my hovoríme, málo sa objímame. Preto je to niečo, na čo to telo je prirodzene nastavené, ale nie je zvyknuté. A preto tam dávame tú dobu pôsobenia tých 30 dní, aby si to telo zvyklo, aby ako keby tá nová nervová cesta, ten nový impuls sa vril. Keby som to tak laicky povedala a mohol začať fungovať. Ale u niekoho, komu je to príjemné na prvú, tak my hovoríme, že tam nie je doba obmedzenia. Tam naozaj to môžeš používať od prvého dňa, koľkokoľvek chceš. Tak super. Ja viem, že tebe sme venovali tak zelenú, ale už neviem, koľko vážila. 7 kg. 7 kg? No, dobre, paradička. Tak sme radi, že sme sa trafili aj farbou, aj váhou a že teda funguje. Plní svoju účel. No, áno, ešte ja by som povedala, že ono super je, že sa potom dobre spí, ale ono to primárne hlavne na tú reguláciu nervového systému. Vôbec to nemusí, veľa ľudí to vôbec nepoužíva na spánok. Je to naozaj pomôcka a tak ako si povedala, že priamo po tom treku, po tej záťaži, tak naozaj my máme skúsenosti, ono to pomáha regenerovať. Čiže v rámci toho určite aj tá regenerácia, to prekrvenie svalstva bolo lepšie, čiže v tomto to bolo úplne úžasne ukázané, ako to funguje. A ešte vlastne skús povedať ty za vás nejakú tú vašu históriu, že čo to je, ja neviem, ako to funguje, čoho to je, kde to šijete. Tak ja v podstate za NIDu, keby som začala našim príbehom, tak náš spolumajiteľ má syna s poruchou autistického spektra. Čiže to bol ten taký prvotný impuls, prečo začal hľadať nejaké riešenia pre svojho syna, ktorý mal záchvaty, nepokojný spánok, celkovo taký nepokoj, ako je to sprevádzané veľakrát u tých detí s autizmom.
A on sa spojil s odborníčkami z Maďarska, ktoré sa celosvetovo venujú deťom s autizmom a v podstate vyvinuli prvú prikryvku záťažovú. Záťažové prikryvky ako také sú vlastne v zahraničí známe, sú používané, ale čo aj vyskúšali u Maxa, tak úplne na neho v podstate nefungovala. Preto išli až vlastne 27. prototyp, ako Ferko zvykne hovorievať, bol tak, že naozaj Max sa s ním stotožnil a zafungovalo to. V podstate efektom záťažových pomôcok vo všeobecnosti je upokojenie nervového systému. Aktivuje sa vlastne parasympatikus, čo je tá časť nervového systému, ktorú chceme. Kedy sa uvoľňujú tie hormóny šťastia, hormóny lásky, tak povedané laicky sú to serotonín, dopamín, oxytocín, melatonín a v podstate dochádza k skľudneniu tej nervovej sústavy tým, že je to reakcia, ktorá je nevedomá, je to vlastne automatická, tak ona pôsobí na všetkých a vlastne tá prikryvka tým pádom pôsobí u ľudí, ktorí sú aj zdraví, ale naozaj aj u ľudí s rôznymi diagnózami. A druhým takým výrazným efektom, ktorý je vlastne veľakrát narušený pri rôznych neurologických diagnózach, je práve tá stimulácia propriocepcie, čo je, že to vnímanie svojho tela. V priestore hraníc svojho tela. My veľakrát robíme aj vlastne napríklad teraz, že opierame sa lakťami, dúbkame nohami, šťukáme perom, že veľakrát to nie je prejavom nejakého nezáujmu, nudy alebo v podstate takéhoto niečo, ale skôr, že naozaj to telo si potrebuje uvedomiť, kde končí a v akej polohe sa nachádza. To je vlastne toto, hej? To je to, čo som skúšal. Áno, aj toto. To fakt to funguje, hej? Že keď to takto položíte, tak ono chvíľočku je tam ten pocit, ale potom to prejde. Ono je to presne o tom, že ťa to obopne. A vlastne tým, že je to váha určitá, tak to telo zavníma tú nohu, ten koniec. To je tak, ako sa povie, že kým ťa netlačí topánka, tak si vlastne neuvedomuješ, kde ti končí noha. Nemáš ten dôvod, tak v podstate aj zdravý človek, keď 15 minút ležíš na gauči, tak už ako keby si prestaneš uvedomovať, že kde ti končia ruky, kde ti končia nohy, že to je taká prirodzená reakcia. A v podstate, keď sa tam dá tá záťaž, tak tá záťaž stále pôsobí na ten nervový systém a vlastne on si to uvedomí a to je to ďalšie, čo ho dokáže upokojiť. Ty sa chceš niečo opýtať? Zaujíma ťa niečo? No tak ja tu deku doma mám, takže môj priateľ napríklad, keď si požičiava, tak presne on nie je v tom štádiu, že by pod ňou spal. Mne to je veľmi príjemné, aj napriek tomu, že je to viac ako 10% tej váhy, že to je naozaj akože že je ťažká, že ja to cítim. Že nevadí ti, hej, že proste keď to na teba proste položí a predsa len 7 kg je váha. Je to aj cítiť, akože, a tým, že som pod ňou spala, tak napríklad ja mám ten problém v noci, že sa neskutočne prevalujem, prehadzujem, hýbem sa a tu som si naozaj lahla, takže som si dala ruky vedľa tela, nehala som tú beku vyslovene, priateľ mi pomohol, aby ma pekne obúpla. A ráno som sa zobudila takisto, že som otvorila oči, nemala som tú potrebu sa proste prehadzovať na brucho, na bok a akože vyslovene som sa zobudila príjemne vyspatá, že to napríklad mne veľmi pomáha v tom tá deka, ale teda priateľ napríklad keď príde, že unavený alebo tak on si ju dáva, že na nohy. Že presne tak, ako som aj čítala na tej stránke, že kľudne sa vie začať. Že napríklad keď sedí. Áno, že aby vyslovene, že na hoci ktorú časť tela, teda tak som to aj čítala na vašich stránkach, že keď niekto nie je na ten dotyk, alebo teda možno nejako v hlave to má inak, že jednoducho nemá rád presne taký ten tlak na to telo, tak kľudne nohami alebo rukami, alebo len pri čítaní 10 minút, alebo tak postupne. A on to tiež akože veľmi vníma. Takže je to až také zvláštne, že je to tak jasné, že to pomáha, ale že vlastne si to ľudia neuvedomujú, že ten tlak má taký význam v tom bežnom živote obyčajnom, že... Hej, ono v podstate, ak ja môžem povedať, to je v podstate, kde je to najbezpečnejšie prostredie, keď je to dieťatko v maternici. Keď je v brúšku, keď je stlačené, rovnomerný tlak tam pôsobí, vtedy je tam to bezpečie, istota a vlastne všetky tieto záťažové pomôcky ako keby imitujú, by som povedala, to prostredie, takisto ako to objatie. Keď je človek v objatí, tak to je to bezpečné prostredie, čiže to je ten efekt, že akým princípom vlastne funguje tá záťažová pomôcka, keby som to tak chcela zjednodušiť. Mne sa páčia tie ručičky. Tie už fungujú? Ručičky zatiaľ nefungujú. Je tam jeden... Áno, je tam. Som ju nenašiel, musím ju vyhrávať. Určite som ju tam dala, tak dúfam, že tam je. Ručičky sa momentálne, v podstate bol to taký, by som povedala, že môj nápad... Áno, ručička. Chceš ručičku?
Môj nápad, v podstate mňa to prvotne napadlo v súvislosti s novorodencami, alebo teda s bábetkami. Tým, že ja mám sama doma 3 deti, tak vedela som, že dieťa spí, alebo teda mala som takú skúsenosť, že dieťa spí, keď cíti nás, cíti mňa pri sebe, čiže to mám na ňom ruku položenú, alebo sa ho nejako dotýkam a v momente, ako som od neho odišla, tak vlastne sa zobudil. Čiže prišlo mi to, že vlastne toto, tým, že tieto záťažové pomôcky ešte mi prišli celkom veľké pre to bábätko, že možno, že skôr niečo menšie, naozaj len taký tlak. Nie, táto ručička, ale akože, že nedať to hneď možno na prikryvku. Táto má tuším 250, lebo tá je vyšpecifikovaná už pre nedonosených novorodencov. Takže naozaj to vyskúšať u babetiek. U babetiek. S tým, že naozaj to teraz testujeme na klinikách novorodeneckých, uvidíme zatiaľ prvé odozvy sú, že sú veľmi spokojní. Majú okrem ručičky, majú už aj ručičku s predlaktím, aby si vedeli vlastne celé to bábätko ako keby prikryť a zapolohovať. Majú rôzne hmotnosti podľa toho, či sú donosené tie bábätka alebo nedonosené. Ale teraz napríklad ťažšie ručičky išli do centra paraplegikov v Čechách, kde to vlastne zase tam chcú skúšať naozaj. Na Ostrave sú novorodenci, ale toto išlo vlastne, teraz ani neviem, kde to presne je, ti poviem pravdu. A oni to budú skúšať v rámci dospelákov. Takisto sme dostali od ergoterapeutov také podnety, že detičky so separačnými úzkostiami, možno v školách, škôlkach, že naozaj také niečo to potrebujú. Alebo v tých paliatívnych centrách, kde vlastne prikryvky sa používajú veľa. Čiže vlastne ty si prešla zase tou našou terapiou. Aj tou. Došiel masér, dobre vymasíroval tie bolavé nohy, aj tej tvojej kamoške vtedy. Jak to vlastne pomohlo, alebo jak si vnímala ty tú terapiu? No pomohlo to obidvom. Amalka mala vlastne 3 týždne zapálenú túto pišťalu, alebo teda celkovo napojenie toho svalu na pišťalu. A ona v určitých momentoch akože nevedela pokračovať, že mala aj 2 dní pauzy, kedy nemohla kráčať. Ja som to mala, ale som to mala len asi týždeň, ja som to preliečila paralenom. Som nevedela, čo s tým ďalej. A vlastne vy ste vtedy prišli ako taká záchrana. Bola taká vyslovene, že náhoda, že proste, že vyskúšame a my sme nevedeli, že máte takéto problémy. Áno, vedeli sme, že chcete prísť, ale že toto tak akurát došlo vhod, že ste prišli, vlastne tam bola tá masáž a potom tam bol ten oscilátor. Oscilátor, no. Áno. A mali sme 2, ak si dobre pamätám. Alebo 3? Áno. Ten deň, keď ste vlastne došli z tej prvej túry a alebo potom aj vlastne... večer? Alebo 3 to boli? Nie, iba 2. Dve boli. No. Večer a vlastne potom na druhý deň ráno a potom ste sa vlastne už zberali. No a Amalke vlastne ten zápal ustúpil do 24 hodín. Je možné, že samozrejme tam bolo aj viacero faktorov, ale teda je to 3 týždne. Krémy a určite aj lieky, ktoré medzičasom brala. Ale teda 3 týždne to neustupovalo absolútne a potom ako ste tam prišli, tak sme boli úplne šťastné obidve, že teda môže to dokončiť. A ja som mala s tým bedrom problém. Asi 4 týždne. To neviem, či si spomínaš, tam sme bedro masírovali aj. Bedrový klub, lebo vlastne tam bolo veľmi veľa úsekov po asfalte. Ja som mala to bedro veľmi zničené podľa mňa doteraz. A vlastne tam neprebehla masáž, ale len tá oscilácia. Tam bola vlastne len tá oscilácia, to si vlastne pamätám. Tam sme to riešili cez tie rukavice? Cez rukavice. Skús možno, že toto opísať, lebo to je také, že čo si mnohí ľudia nevedia predstaviť. No ja som to tiež nevedela predstaviť. To si nikto nevie predstaviť, ale aký je to pocit? Akože naozaj, lebo... Pokiaľ sa vás nedotkne niekto iný, tak je to veľmi príjemné. Ja to cítim, hej, že tiež ako proste ten dotyk, že proste tú vibráciu nejakých tých hercov alebo rôznych tých kmitočtov, ale ako aj mne samotnému je to príjemné, hej, že keď proste aplikujem takúto terapiu. Je to príjemné, hej, je to príjemné. Teda zažila som si párkrát ten výboj, ale to bolo len kvôli tomu, že som mám napríklad môj priateľ dotkol počas masáže a tým pádom ten tretí človek elektrostatika, takže ma to koplo, ale vtedy som už potom, že nedotýkajte sa ma a bolo to výborné. Ale viem, že ty si trpela takým tým strachom, že ty si som sa toho bála. Mala si zlé skúsenosti s čímto? S elektroliečbou. Veľmi zlé skúsenosti. Ťa to proste bolelo, hej? Mňa to bolelo veľmi, elektroliečba. Ja som mala liečené kolena a chodila som na fyzio veľmi dlho a vlastne to bol
presne štýlom, že dali mi to na nejaký určitý stupeň, ja už si nepamätám a ja som povedala, že ma to boli a oni, že ale to musíte zvládnuť a dali to ešte o 2 stupne vyššie a mne fakt tiekli akože 25 minút slzy s tým, že mňa to fakt bolelo. Že mi nikto neveril, lebo vraveli mi, že menšie deti zvládajú vyššie a ja hovorím, že ja neviem, proste mňa to fakt boli a vtedy, keď si mi vysvetľoval vlastne, ako to tu funguje, že teda je to taká elektrika, akože v úvodzovke laicky povedané, že to bude tak cítiť, tak ja som dostal úplnú paniku, že prvá to bude boleť rovnako ako tá elektroliečba. Ale nakoniec to milo prekvapilo. Hej, veľmi. Bolo to príjemné. A možno, že na teba teraz otázka, neviem, ty si ešte sa s tým nemala možnosť stretnúť, to ja viem, lebo sme si to, ukazoval som ti to vlastne na tom vôbec na tom kongrese? Vtedy nie, vtedy sme pozerali iné, ale ani nie. Toto nie je konkrétne. Možno, že si videla len papiera, čo som ti teraz posielal pred nejakými pár chvíľami a ja neviem, čo si myslíš napríklad ty ako taký, že klinik, možno, že aj keď nevidíš úplne že hlboko do toho celého, lebo nemáš s tým skúsenosti, nejaká taká kombinácia, alebo jak by som to povedal, prienik vlastne takejto terapie treba s tými dekami a takejto akože fyzikálnej terapie, napríklad či už oscilácia, alebo možno, že akákoľvek iná proste rehabilitácia. Akože mi toto práve, že ja toto vidím ako také potenciujúce. Že práve, že to môže mať oveľa väčší benefit, lebo ja si myslím, možno, že teraz to tak akože zo všeobecním, ale aj v rámci medicíny ja si myslím, že aj tá liečba by mala byť komplexná. Nie je to čisto, že ideme tou svojou, ja neviem, ortopéd si ide operovať, fyzioterapeut si ide rehabilitovať, akože v rámci tej takej kooperácie by to tam malo na všetkých úrovniach, nehovorím teraz len na tej pohybovej, ale v rámci všetkých chorôb, že aby bola pokryté ako keby každá tá časť a v podstate jednotlivé tie veci sa dokážu potencovať. Takisto ja napríklad, keby som teraz konkrétne povedala, že napríklad masáž a prikryvka, tak prikryvka ti dokáže lepšie pripraviť telo na masáž, lebo dokáže uvoľniť ten sval, prekrviť ho a zase zároveň po masáži dokáže udržať dlhšie relaxovaný ten sval. A myslím si, že na takomto veľmi podobnom princípe by mohla fungovať akákoľvek iná terapia, či už fyzikálna, takáto oscilo, alebo aj elektroliečba, teda magnetoterapia, v podstate, že sa vzájomne dokážu potencovať tieto všetky terapie. Ja si myslím, že určite áno, že keď je to dobre vyskladané proste medzi sebou, keď niekto naozaj nad tým, že vie porozmýšľať, tak to funguje aj klasické cvičenie. Áno, lebo tak ako napríklad aj lieky, niekto povie, že ty si a priori, ja nie som a priori proti liekom. Niekde ten liek má v podstate svoje miesto a môže on otvoriť tú cestu, že tomu pacientovi uľaví a on je schopný zvládnuť zase iné liečby, ktoré ho potom doliečia. Čiže naozaj podľa mňa tá komplexná liečba vo všetkých sférach je určite taká podľa mňa veľmi dôležitá. Akože v tomto sme my tiež možno, že trochu iní ako tí ostatní, lebo akože nerobíme len nejaký ten klasickú distribúciu proste nejakých produktov, ktorí akože bežným laikom nič nehovoria, ale proste akože snažíme sa byť niekde naozaj, že taký ten partner, hej, že presne tak vlastne, ak sme sa my dali takto nejako náhodou dohromady, tak vlastne takto fungujeme my bežne, vieš, takže ja si myslím, že to má potenciál, že do budúcna, vieš. Áno, určite, akože práve toto spájanie, že keď tomu začne byť otvorený aj by som povedala ten medicínsky svet, tak určite áno. Že to spájanie a celkovo vnímanie toho človeka ako toho celku, nie len výsledky, nie len koleno, nie len diagnóza, ale naozaj taký ten celok a potom to môže fungovať úžasne. Že za teba hlavne to takéto posolstvo, hovorím, že akože mňa to naozaj dostalo. Fakt, že ja keď som sa toto dozvedel, tak ja som si povedal, hovorím, že keď čokoľvek, hovorím, aspoň mať sa možnosť s tebou stretnúť. Lebo akože je dneska je taký pretlak tých inšpiratívnych príbehov, akože není jeden, sú mnohé, ale tento bol taký niekde akože v pozadí a za mňa to bolo fakt, že tak, ako by som povedal, že ľúto, že proste sa o tom nehovorilo viacej. Takže neviem, že ako ty to vnímaš. Myslíš konkrétne čo, tú cestu? No tak, že vo všeobecnosti naozaj, že proste možno, že tá reakcia proste tých ľudí alebo toho publika, ako ja som videl tých podporovateľov, bolo určite proste... Bolo ich veľmi veľa. Proste. Ja som bola veľmi prekvapená, lebo ja nemám nejaký dosah, ja nie som žiadna influencerka, nič podobné. Nie. Čiže... prakticky celé Čechy, celé Slovensko. Áno, takže...
A určite aj nejaké ďalej proste zahraničie sa objavilo určite. Bol tam jeden darca z Nemecka, čo vlastne som sa s ním stretla na treku pred 2 rokmi, takže on o tom vedel a podobne, že akože ľudia z môjho okolia a nie len z môjho tam fakt prispievali. A potom mi písalo veľa ľudí aj s mojou diagnózou, teda s tou roztrousenou sklerózou, že sa tešia, že vidia niekoho, kto niečím trpí v úvodzovkách, akože ja stále hovorím, že ja s ňou netrpím, že je to taká symbióza s tým ochorením mojím, že som si to už tak vybudovala, tak že vidia, že sa to dá. Lebo veľmi veľa ľudí, keď dostane túto diagnózu a poznám osobne aj takých ľudí, a ja som ním bola 1,5 až 2 roky, teraz to už bude 2,5 roka, čo mám, tak jednoducho som to tak nezvládla som to mentálne akože prijať, že to mám vôbec, že nevedela som si to odôvodniť, prečo, za čo ja a také že tie klasické otázky asi keď každý ochorie nejako vážnejšie. A postupne sa mi to nejako rozjasnilo, respektíve som si to proste som to nejako prijala, hej, že chodila som aj na terapie a presne to bolo aj to, že chodila som k lekárovi, chodila som na terapie, rozprávala som sa o tom s ľuďmi, snažila som sa naspäť dostať do toho športového režimu, v ktorom som ja bola celý život, čiže pre mňa akože najväčší blok bol to, že mne lekárka povedala, že je možné, že nebudete športovať. A to bolo pre mňa, že som sa nevedela ani nadýchnuť, keď mi to povedala. Keď robíte niečo 20 rokov a zrazu vám niekto povie, že už asi nie. Ale som si zistila o tom viac, začala som sa rozprávať s ľuďmi, ktorí túto diagnózu majú. Zistovala som si rôzne príbehy, že rôzne atleti, olympionici majú toto ochorenie a fungujú, žijú, existujú. Takže že podľa mňa i to akože posolstvo, ako si o ňom hovorila na začiatku, by malo byť hlavne to, že jednoducho ten svet akože nekončí niečím takýmto, pokiaľ si to vy sám nejako nepripustíte. Čiže proste vznikli nové kamarátstvá, proste vznikla proste obrovská motivácia, proste ženie sa to jednoducho dopredu, udržujete kontakt s tými ľuďmi. Áno. Tak super, pohode. Ja, ak môžem povedať, tak určite toto je presne takéto, že veľakrát, keď si človek vypočuje tú diagnózu, tak on sa, v podstate, keď to tak poviem, že cíti sa rovnako, ako sa cítil predtým, ako ju počul. Dovtedy športoval, fungoval, žil a vlastne ako si ju vypočuje, tak vtedy pre neho príde presne taký ten mentálny blok, že vlastne ja už nemôžem, ale ten objektívny stav toho človeka sa vlastne nezmenil. Ale presne preto je, tak ako si ty povedala, že tá komplexnosť, že tuto treba robiť s tým nastavením, s tou myslou a v podstate aj tak, keď je človek, ako sa hovorí, že to fyzické zdravie veľakrát vyplýva aj z toho duševného a presne to mentálne nastavenie veľakrát robí aj to, ako ten človek reaguje na tú liečbu, ako tú liečbu príjma a ako dokáže ďalej fungovať. Čiže tam to mentálne nastavenie je podľa mňa takéto hlavno kľúčové. No, nechcem povedať, že úplne že jediné, ale veľmi dôležitou súčasťou celého toho procesu. Áno, viem si predstaviť úplne, že keby ja som teda prišla biologickou liečbou, čiže bola dosť náročná, 2-ročná bola a teda mala som 2 cyklusy po 5 dní a bolo to akože náročné, čo sa týka toho zotavenia, keďže mne to boli imunosupresívne lieky, čiže mne klesla imunita na veľmi nízku úroveň, až na nulovú takmer, takže mne sa tie biele krvinky museli znova zregenerovať a ja som bola veľmi často chorá, veľmi často ma bolela hlava, vypadávali mi vlasy, proste dosť podobné ako pri chemoterapii, len to nebolo až také agresívne. A viem si úplne predstaviť, že keby mi niekto počas tej liečby proste ma zakryl nejakou dekou, alebo proste, že je to presne to, o čom sme sa bavili, že má to byť podľa mňa doplnené. Že nie je to len o tom, že tu máte lieky, ale ešte, alebo ja som bola viackrát hospitalizovaná, keďže som mala ťažší ten nábeh, takže asi 3-krát som bola hospitalizovaná po 10 dní. A viem si tiež predstaviť, že proste v tej nemocnici, kedy som nemohla spávať, alebo boleli ma nohy, lebo som furt ležala, alebo niečo podobné, tak presne toto sú tie veci, ktoré by mohli pomôcť, prípadne aj tá rehabilitácia, ako sme sa bavili aj o tej masáži alebo o nejakých doplňujúcich tých fyzikálnych rehabilitáciách. Akože čokoľvek. Že vyslovene všetko so všetkým súvisí, že nie je to presne iba o tom, že tu máte raňajky a svoje lieky a vidíme sa večer, ale že... Čiže odporúčila by si vlastne akože takýto nejaký cyklus, taký ten rozumný. Áno, presne tak, aj jak som hovorila, určite tá terapia, to je strašná pomocka pre hlavu. Toto je zase pomocka pre telo, pre dušu, že jednoducho sú to
kebyže už teraz mám znova niečo s týmito vedomosťami, znova niečo diagnostikované, nedaj Boh, tak by som akože postupovala inak, určite. Ďakujeme za naozaj akože hlavne aj za tvoj čas, aj za tvoj odborný prínos. Dúfam, že to nejakým spôsobom, alebo verím, že to nejakým spôsobom tým našim, verím, že aj časom mnohým sledovateľom pomôže nejakým spôsobom sa posunúť ďalej, nájsť nejaké iné metódy a možnosti, proste ako čo sme sa bavili s tými liekmi. No. Chceš zakývať ručičkou? Chceš to vyskúšať? Ja vám teda ďakujem, že sme sa takto stretli, že naozaj, že sme, ako je to neskutočná náhoda, že sme sa uložili. Toto celé je naozaj náhoda. Ale veľmi sa z toho teším a dúfam, že teda to ľuďom pomôže, tak ako aj mne. A že všetko, že sa to tu posunie tak pekne, ako sme sa bavili o tom severe, tak držme si a ty si to uží potom v tom Španielsku dlhodobo, že sa tam chystáš a keď dúfam, že sme v kontakte a my sme aj so Španielmi jednu dobu spolupracovali, tak potom posúvať nejaké informácie, že čo tam je nové, zaujímavé, že čo by sme mohli možno, že priniesť sem, alebo čo tam funguje inak. Alebo čo vy tam. Alebo čo by my sme mohli priniesť tam. No, my prinesieme hlavne teba tam do Španielska. Zatiaľ. No, tak ja možno ešte tiež ďakujem veľmi pekne za pozvanie, že som mohla prísť. A teda ja by som možno len na záver tak chcela povedať, že tak ako si povedala, že veľmi dôležitá je tá komplexnosť. Že nie je to len o tej jednej veci, ale je to vlastne taká tá skladačka, kde samozrejme, aby teraz nebolo povedané, že lekár nemá, lekár má hlavné slovo a to svoje miesto, ale aby naozaj možno, že aj oni boli takí prístupnejší takým aj iným veciam, ako je čisto tie chemické lieky, lebo vie to uľaviť. Nikto sa im nesnaží zobrať podľa mňa tú takú ich medicínu, ale možno len pomôcť trošku skvalitniť ten život aj nimi, že nie je to stále len o tých liekoch, ale je veľmi dôležité aj to mentálne nastavenie a s tým pracovať. Doplniť. Čiže liečiť komplexne. Tak. Presne. Slnko. Jak to je, že kde nechodí lekár, tam chodí slnko, či jak to je? No, opačne. Opačne to je.